Čaute ľudia, zdraví vás Flymaster SK a dnes sme u hry Team Fortress 2 a dnes by som si chcel zahrať Man vs Machine a táto hra sa dá stiahnuť, neverili by ste, ale dá sa stiahnuť úplne zadarmo na Steame a ak by ste chceli ju stiahnuť, tak si ju stiahnite. Neviem, ak sa vám bude rýchlo stiahovať podľa toho, aký máte, akú rýchlosť internetu. A dneska idem hrať za Pyra, ako môžete vidieť. A toto je Man vs Machine. Tu si nejaké tieto veci si pokupujem. Takže by som si kúpil damage, hlavne kapacita nábojov. Nejaké toto jedno, neviem. Potom tu dám dám si na Ubercharge a ešte čo som to chcel, rýchlosť a potom by som si už len kapacitu. Dobre, takže toto by nám mohlo stačiť. Hádam točím dobre, po 40 fps, originál. Tu už idú vlastne títo. Vypálim všetkých cigáni. Trochu som to uhral, ale som stapal. Chvíľa je chvíľa proste. A toto je 5. vlna, ty vole, to som si vôbec nevšimol a neobránil im to. 5. vlna zo 7. Takže tak si kúpime nové tieto veci. A takže ako som si to predtým. Dvakrát toto, kapacita nábojov, toto, dobre. Dám si jednu silu odfoknutia, Ubercharge a rýchlosť pohybu si už nejdem dávať, ale sem by som si niečo mohol dať ešte. Asi zvolím tú silu odfoknutia. Asi najlepšie, čo je to. A dáme ready F4 a v popise videa bude IPčka tohoto serveru, ak by ste chceli zahrať so mňou alebo môžete aj sami, tak potom mi napíšte do komentárov, kto by chcel so mňou zahrať a potom by sme si mohli zahrať aj s Frydym. To je môj kamarát, s ktorým som točil prvé video z Team Fortress a bolo to na Jumpy a teraz ja točím sám, teraz momentálne Team Fortress Man vs Machine a ešte musíme počkať 30 sekúnd, tak neviem, čo zatiaľ môžeme robiť. 30 teraz. Tu mám tu aj túto zbraň, ale táto má taký menší damage. Tak vlastne túto používam, lebo táto dáva zozadu kritiky 100%. A toto mám tento aktívny čumaing, ešte neviem čo to je. Keď horí proste, tak keď ho udriem, tak mu dám kritik. Čo sa tu uháňaš? Takže ideme páliť. Mali by si zavolať. Vidíte, ak som ich teraz hodil, sami. Neviem, akí sú títo silní, ale oni majú HP. Fuck, ja to neuhrám. Shit. Neuhral som to, myslel som si. Zrejme sa na do kafího. Páli to tu tiež ako ja. Tiež má blackjack tu. Backburner. Tiež má tu zbraň. Motherfucker! Motherfucker hero, ja som Terminátor, to si zapamätajte, Pakistanec. Vypálim to tu, čierne opice.
pakistánsky. Kámo, podľa mňa by sme mohli dať túto vlnu. No uvidíme. A skočil tam a je to v prdeli, odstrelil ma. Takže musím zvoliť inú klasu, asi idem za Heavyho, alebo tak ja tentokrát zvolím Heavyho a kúpim si tie nejaké vecičky. Tuto máme čokoládku, si potom zažereme. Poprvé, čo chcem kúpiť kapacitu nábojov, to je prvoradé. Toto si dáme, tak. Potom sem si dáme, neviem, či si mám dať kritické zásahy, alebo čo také. Aj tak si dám to Uber Church, to je riadne dobrá vec. Pustím to háčkom, to musíte mať proste túto vecičku, to vám padne, keď vyhráte všetky vlny Man vs Machine. Ja som to už získal, lebo som prešiel od 1 do 8 vln. A čo by som z toho ešte? Rýchlosť behu. A čo sa tu ešte dá? Tak toto. Dobre. Sme vyzbrojení a môžeme ísť, dáme ridy a paráda. Si tam postavím a ich roztrieskam. No vidíme, že či mňa neroztrieskajú. Ešte ostáva 40 sekúnd, takže to je ešte dosť dobré. A tak. Čo? Niky šťastný more. Zdravím všetkých. Pakistanec! Neodpovedá. Pakistanec. Pakistanec, neodpovedá. Dobre, takže sa vyserem na ňo. Ideme dvaja Heavyovia, jeden spajtuje pri mne aspoň. Aspoň trošku z diaľky. Keď dačo potom dám to háčko vpravo dolu úplne. Poď, Pakistanec. To dám, keď bude prípad nutný. Železo, more gadžo. Vidíte, tam som si dal momentálne Uber Church a mastím to tu jak svinia. Ďalší Uber Church. Asi ma zničia. Dal som si Uber Church a mám 8 HP, takže to neviem, či uhrám, lebo tu idú 10 proti mne. A skapal som vedel. Podľa mňa je veľmi náročná táto. Pozor, špaj. Táto vlna je veľmi náročná, lebo tu sú tí Heavyovia, ale sú aj na blízko, ale sú zás silní a debilní. Takže nic sme nedokázali, ja som prežil, aspoň sa snehu. A teraz tiež zmením klasu, pôjdem za inžinierka. Lebo za Heavyho to nevyzerá nijak dobre. Teraz mám menší lag, ale už tedy pohode. Tak, kúpime si malú centrinku, nejakú kapacitu kovu, toto si zobereme, potom si tu dáme nejaké vylepšuje budovu, to je vlastne keď štíknem háčko, tak mi opraví úplne všetko, centrinku, dispenzer, všetko. Mi obnoví úplne celé HPčko centriny aj dispenzeru. A rýchlosť pohybu, to si dáme naplno. Toto dáme rýchlosť útoku, to aby som vlastne rýchlejšie, môžete vidieť, rýchlejšie zbíjam. Takže opravujem. Kebyže idú nejaký na diaľku, tak by mi to nestihli zničiť, lebo ja by som to... Sem si dáme tú veľkú centrinu. Ale ako ho postaviť? Tu. Tak. Tak. A teraz si musíme hlavne dávať pozor na spájo, lebo to sú Pakistanci. A tuto im to dám hneď pred.
Tak už točíme nejak približne 10 minút. A teraz mi to trošku zalagovalo. Dobre, už to ide. Počujete aj sami, že to ide parádne. Originál. Tak dám ready, aj tak to nepomôže a dokonca aj 15 sekúnd. Ako do začiatku, myslel som, ako do konca pripravovania, tak som to myslel. Zoberieme si do ruky Wrangler. A rozstrielame to tu. Začujte nohám na centrínu. Si pekne opravíme a teraz tuto sú vedľa. Fucking. Do prdele. Ono to tu ide! Ono to tu ide! Ono mi to rozbilo! A nemôže sa ku mne dostať a zabíjí ma skoro. A tu máš Pakistanec. Takže som to neuhral. Ste mohli vidieť, som bol úplne z toho zničený. Krása! Toto som si chcel vykraftiť, ale teraz sa momentálne to dostal! Krásna vec. Takže mám plný inventár a niečo musím vyhodiť. Takže môžete vidieť moje veci. Market Gardener, že ako to je, tu mám Scrap Metal, kde to mám tie dva Requirement Metaly? Requirement Metal. A ešte jeden som mám. No, na to sa môžem vysrať. Tuto mám Elandery 2, jeden druhý. Dneska som hral a padla mi táto zbraň. Fajná na Demomana. A aj dneska som dostal túto vec. Ale teraz čo by som mal vyhodiť? Toto vyhodím. To nepotrebujem. Aj tak nemám kľúčiky. Takže Pyro Forever. Áno, krásna sekerka. Môžete ju vidieť. Čo dáva? Pri zásahu cieľu zachváti plameň, takže keď ho udrem, tak začne horieť Pakistanec jeden. Skúsime zmeniť zbraň a uvidíme, že čo to bude robiť, hej? Takže mám túto. Taká fajná. A dáme si poškodenie, kapacita nábojov, naplno ohnivé tieto, čas horenia a toto. Takže to by bolo asi všetko. Tak. Dobre, takže mi to doplní náboje, keď dám háčko. A mám 500 nábojov. Vlastne sem, túto dolu ako to bolo, tamto vpravo dolu je MMPH. Takže to je proste riadna vec. Keď sa vám to doplní, ako keď zapalujete, tak keď to už bude naplno, bude to celé červené ako tá čiarka a dostanete kritické zásahy a to je veľmi užitočné hlavne proti takým silnejším. Aj na tank to funguje, takže to je veľmi výhodné. A dám F4. Ready. Ready go. Nedal som už náhodou háčko, lebo ja som tam mal... Koľko som si vlastne kupoval tie náboje? 2 či 3? 2 asi. Mohol si na C. Shit, luck menší, ale ešte v pohode. To tu všetko vypálim a jedna nevýhoda tejto zbrane je, že neodfúkuje, alebo lepšie povedať neodhadzuje, ale zás dáva tie kritické zásahy a tá, čo som mal predtým, dáva zozadu, ale tá ti dáva až keď sa nabije, tam môžeš dávať z každej strany. Pozrieme sa, čo robí toto. Nenormálne. Takže poďte zlatičkovia, ja si vás zničím a už natáčame 15 minút. Ako môžete vidieť, už sa mi to dobíja. A teraz kritické. Keď sa to doplní. Už idú kritiky.
Aj svieti zbraň môžete vidieť. Poď. Bonk. Ó, fajne ničím. Kým nenarazím na niečo. Do prdele, Spy mi dal backstab a som z toho v prdeli. Takže asi túto vlnu nikdy neprejdeme a je to hanba sveta. A teraz tam skočila sme v prdeli. Z toho nič nebude. Ani za Pyra, ani za Heavyho, ani za inžiniera. Nič. Proste je to pakistanské. Skúsime to. Takže ešte dáme toto naplno, aby to bol originál. Dáme 3 kritické zásahy, že si môžem 3-krát dať. Rýchlosť pohybu. A ešte si dám, no kapacitu nábojov si nemôžem dať. Takže jediné čo mi ostáva si môžem dať. Nie, to si dám preč, to som pekne zabil. Dáme si zdravie 25%, keď zabijem nejakého týka. A dáme F4 a obudne. Áno, krásne. 40 FPS, to je paráda, 47, originál. Originalita. Paráda. No, takže 50 sekúnd, 53, 52, 51, 50, 50. Potom ďalší diel by som chcel natočiť na takom jednom fajnom serveri a ten bude normálne medzi typkami sa budeme zabíjať. To bude veľká sranda ešte. Budem hravať za Pyra, za Spya a ešte čo ja viem. Sniper. Za snipera sa len tak učím zatiaľ. S lukom samozrejme. A zbýva, zostáva 10 sekúnd. A to som fakt neočakával, že mi padne nejaká vec vo videu. No to bolo veľmi zaujímavé. Aspoň sa tom nevidel. Dobre, takže kritické zásahy, to si hneď dám, keď tu vojdu a roztrieskam ich tu. A to idú odtiaľto? Fuck. To si robíš prdel. Do prdele, kámo, ja že to uhrám a zdochol som hneď. To mi dali asi kritik, či čo? Neviem úplne, ale... Poď! Uvidíme, kto lepší. Tak asi oni. No takže sme to neuhrali. Neviem na čo tu je sniper, aj keď sa nevie trafiť. Trošku sa potentujem s týmito nogami. Poď, jeden, druhý, tretí, štvrtý. Sú tu iba dvaja, čo? A skapal som. To má riadne silný damage. A v škole je už druhý... V škole som už druhý týždeň, to ste asi skoro každý. Štvrtok. Druhý týždeň v škole. A... V sobotu a nedeľu môžete očakávať nové video a budem mať viac času. Takže poškodenie dáme. Kapacita. A 200 healthov pri zabití. Počkaj, dobre. Akých 200 healthov pri zabití? Ja som zabil pekne. 25%. Čo to trepeš? Otočíme už 20 minút. To je dosť. Zatiaľ. Ale mohli by zmeniť mapu, kámo, to by som bol radšej. Túto 5. vlnu neprejdeme ani za nič.
Ešte nejakú. Dáme si detonátora. Zase potom si ho dáme. Shotguna. To sa mi vidí. Také ohnivé, plameňové je proste to ako láva. Paráda. Takže si dáme túto zbraničku. Ready. Dávajte ready. Hneď sa spamätali. Pre pána. 50 sekúnd aj tak to je dosť dlhá doba na to, aby sme mohli niečo zabíjať. Ja mám lepšiu, ty cigáne. Ale ty čo máš poštovú schránku? Tak to ti nezávidím. Počkaj. Manco is under attack. Takže začíname za 5, 4, 3, 2, 1 a teraz má asi oseru. A idú odtiaľ. Dobre. Poďte, Pakistánci. Po dolu. Kritiky. Ale ten shadow. Kritiky, poď, ešte. Aspoň dá, čo som mi zobral. Dobre, išlo dolu. Ešte mám z tohoto. Za chvíľu mi to dojde a zabili ma aj tak si... No, už som s tým nič nespravil. Dobre, takže nič. Momentálne. A ten dostal headshot dohoj. Dostal po guči. Poďte. Ja si vás vypálim, Pakistánci, zavolajte hasičov, nakazenci. Hasičov! Odporúčam. Nie. Takže sme zas prdeli. A ja idem za nič. Utekaj, má kritiky. Co ti schoval? Takže musím vymeniť nejakú inú postavu, dáme. Skúsime za to. Á, spájanie. Zase od Jerika. Ktorú práve by som si dal. Rocket Launcher, to vám ukážem, ako skáčem. Nima resne, čo to robí. Tak. Dobre. Som to vybavil. Dobre, a tuto si dáme kapacitu. Tak. Rýchlosť prebíjania, tak. A poškodenie si nejdem dávať rýchlosť behu. Dobre. Potom vidíte, ako skáčem. Takže takto skáčem a hrávam aj na jump serveru, ako sa môžu vidieť. Kde by som vyskočil? Tu sa ani skákať nedá. No ale momentálne som sa zabil. Trošku sa prisuniem. Takže asi toto kolo si posledný krát zahrám a potom sa už s vami rozlúčim, lebo toto asi bude do nekonečna a tak. Do nekonečna. Fajne rýchlo prebíjam. A tebe čo je? Čo ti už hráš? More, dick. Dobre. Ready. 40 sekúnd, aj tak to je moc dlho. Trošku som si musel fúknuť do myšky. Aj teraz. Dobre, to
Už idú. 3, 2, 1. Kaďaľ. Tam teraz. Teraz sa rozhodli z inou stranou. Tá bola kritická. Čo je to v Pakistane nakazený? A tebe čo už Harashimore Dick Bong? A napadnú ma! Migranti! Utekajme! Nakazenci! Dick ešte aj tu je. A do prdele. Ja že to ešte uhrám. Moc som to neuhrám. Ale tak čo už. Za chvíľu tam skočia a je to prdeli. A tebe čo je? Čo sa tu pcháš, more? Aha, poď, ak to úplne. Ja nie. Kritik. A je tam a... Ja sa s vami týmto dielom lúčim a ak sa vám video páčilo, tak môžete dať like a odber. Tým ma vlastne podporíte v natáčaní aj Fridayho. Je to na spoločný channel, takže tak, budeme prispievať novými videami. Ospravedlňujem sa, že po dlhej dobe tam ideme nejaké video dať. Snažili sme sa, ale nemali sme na to dostatok času na točenie. Až teraz, dneska som si ani našiel čas a natočil som nejaké video pre vás. A ja sa s vami lúčim. Takže čaute.